Vodič nákladného vozidla s takmer plnou nádržou propanbutánu smeroval v piatok do lyžiarskeho strediska na Bezovci. Po šmikľavej ceste však do cieľa neprišiel. Podľa informácií od vodiča kamiónu prevážal v cisterne viac ako 7 tón propanbutánu. Ale situácia je taká, že tá cesta v podstate nie je až tak celkom zjazná. V podstate vozidlo začalo byť nekontrolované, aj preto aj došlo vlastne k tomu samovolnému spusteniu dole kopcom a k narazu do toho porastu a prevráteniu toho vozidla. No tak v prvom rade bolo teda potrebné zabezpečiť miesto, aby sa sem nedostali nejaké nepovolané osoby, aby v podstate ani v blízkosti vozidla sa nepohyboval nikto nepovolaný, a teraz v podstate čakáme na to, aby nejakým spôsobom sme zaistili teda bezpečnosť v okolí, aby sa vozidlo zabezpečilo proti ďalšiemu pohybu a spolupráci teda samozrejme s požiarnymi jednotkami. Zasahujúci hasiči preverili zdravotný stav vodiča a vymedzili miesto zásahu. Súčasne zabezpečili postihnutý kamión proti vzniku požiaru, unikajúcu naftu postupne zasypávali absorpčnou látkou a následne zachytávali do zberných sudov. Počas zásahu hasiči priebežne monitorovali ovzdušie prostredníctvom analyzátora plynov a pár s negatívnym výsledkom. Situáciu pod chatou na Bezovci komplikoval i fakt, že počas celého zásahu hrozil výbuch, keďže nebolo možné propanbután z nádrže prečerpať. Ten propanbután, ktorý je uložený vnútri v tom nakladnom priestore, nakoľko vlastne ten výpustný ventil je na tej strane, na ktorej leží to vozidlo. No a samozrejme, že hrozí nejakým spôsobom nejaký výbuch, ale dúfam, že k tomu nedojde. Záchranným zložkám sa napokon podarilo prevrátený kamión bezpečne odstrániť zo zasneženej cesty na Bezovci a aj vďaka ich rýchlemu zásahu neprišlo ku žiadnej tragédii. David Svitač, Televízia Pohoda.